Zdravím, že tu Maniak a je tu druhé pokračovanie Fahrenheitu. Stále táto ženská nechce z tejto odísť, takže musíme všetko zase prečesať. Dúfam, že už z tejto odídeme. Tak počkám, ty inak nemrzneš vonka. A neviem prečesať každý kútik, lebo nechcem tu ostať na 300 partov. Takže... Aha, môžem pustiť hitky. Hitovky, dáke. No čo to dáme? Skúsme aj tuto. Tyler, can you Tyler, nemôžeš to vypnúť? Sme na mieste vraždy. Hey, myslel som, že trochu uklidne atmosféru. OK. Vypnú to. Prvý to vypnúť, než tu Karlu vytočí. Fil. Ideme s Karlou pokecať. Poskúšať všetko, tu si môžem sadnúť, Aha, to sa môže pozrieť, ja som sa na stôl už pozeral s ním. Tady je jeho vidlička, ale kde je nôž? Tu je nejaká knižka. Bulwer. Od Shakespearea. Jestli je jeho. Je na tom. Je to pekne divná kniha, ešte. Garrett, there's a book under this table. Garrett, je pod stolom je kniha. Všemečný otisk. Kafe ani alkohol, to je divné, je závislý na kofeínu. Nebo nebyl sám. Ty si môžeš tiež dať kávu, nie? Hej, daj si kávu, jasné. Z toho pil ten Tyler, no tak už nevadí. Dobře. No ešte raz to prečesať tú mestečinu. Tak, podnuka. Takže, prečo sa mi to prvo s tebou? Tu si sa pozerala, do koša sa pozrieť nemôžeš. To je čisté. Tu si našla tú krv. Tu to čo? Ha? Tam bol? Ja neviem, že som ho tam dal. Tak použil príbarový nôž k bodaniu. Nevypadá na šipravná vraždu. Tyler, tady je nôž. Môže to byť vražená zbraň. Držím Garretta, ať si dajme otisky a odebere krv z... čepele. OK. Píše si status ďalej. Dobre, tu som dobre česal všetko. Čiže vražednú zbraň už máme, asi som to skončil. Čo tu môžeš? Dritmu. OK, to asi všetko. Chlapci? Možno sa nedá s vami kecať, to je dosť napred. Počkaj, zavolaj Garretta, tak zavolaj. Tu bol telefónny automat, nie? Chceme si zavolať. Uhni ženská, nepíš tie statusy tam furt. No, tak. Čuk, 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 čuk. Zvoní, to zvoní. Haló? To som ja. Ešte nespíš? Tyler. Tyler, kolik je hodín? Á, sakra. Kdy sa vrátiš? Nebudu prieš dlho, zlato. Vieš si zase lehnúť. Uvidíme sa až ráno. Zatím ahoj. Aj, žienke si si volala, čo? Nejaký borec ty. Ideme ešte vonka pozrieť. Určite to nezmení na nás názor. Že si pokiaľ sa s nami dočí, nie? Nie, nie. Čo? No, ako dáka. Je, táto nikde ani beha nevie. No dobre, tu už asi nič iné. Sanitka. OK, takže by sme mohli teoreticky odísť. Tu sa nedá sa mi kecať už, chlapci, nič.
Tyler's got the keys to the car. I better go find him. No, nemáš kľúče. Ja viem, že nemáš kľúče. Počkajte, tak. Chcem si pokecať. Znamený. Si pripravený? Už som videl vše. To som chcela. Opravdu? Už sme tu ešte porozhodno, jestli chceš. Nie, ty blázo. Jo, máš pravdu. Poďme. Tu tu ešte porozhodno. Nie! Blázo! Nie! Nič tu už nechce vidieť, odejít. To mi to ešte potvrdil, že... Si pripravený domov? Videl som všechno. Môžeme ísť domov. Opravdu? Môžeme si tu už porozhodno. Jestli chceš. Počkaj. Ja, ale on to zle reaguje. Ja chcem odísť, ja už sa nechcem vrátiť. Toto. No, we're good. Ne, sme dobrí. Ideme domov. OK, hráme s tým. I'm dead tired. OK. Tak, ja si sadkám na takto mojho parodného autíčka. Auto ako z drivera. Driver. A prčíme domov. Toho havrana sme mali ešte vypočiť. Kúdame ju zopakovať. Čin, ktorý sa stal. Počkaj, ten ešte auto tým, kde sa vypočiť. Že si ho napravo opisovali. Ho! Načítam! Bože! 7 hodín 52, minus 10 stupňov. 27 januára. Noční múra. Ja, to je strašne múra. Nikoho sem nezabil. Nie, jeba, tam až zakrvacám toho bossa. Tu krv si nevšimol, hej. Á, kurva. Byl si drv, to nebyl jsem. Opravdu se to stalo. To prišmuril. Musím se obléct a jít do práce. Moja hlava, cítím se, jako by mi někdo vrazil do hlavy železnou tyč. A tam mi rozstavil. Musím to zastavit. Takže toto máme čo? That should help my migraine. Tu má proti bolestiam hlavy, napíši kan, nezapijete alkohol. Nemáme alkohol. Samozrejme nie si Max Payne, takže sorry kam. Žiadny alkohol. Alzo sprach. Tak pravil zarad hústa od ňubľabľabľam. Už si znám skoro na pamäť. Prvo, a čo to za knižky čítaš? Toto čo máš? Áno, poslanko je KVN 605, je na čas, odpoveď, predpoveď počasí a Cindy. Ahoj Cindy. Aj, Peter. Cindy ma nebaví. Chceme si umyť ručičky. Oh, musíme pozrieť, aký máme status. Nie, tu je niekto fotka. Moji rodiče, Markus a ja. Pred nehodou. Markus nehodou. No, ako si zabili rodiče, čo? No, tak sa markneme na taký status nový na Facebooku. Alebo nejaké to pečko. Vole, ty máš dobrý komp. Môžete spieť exit, spieť potvrdiť konec pravy. Počkaj. Nikdy neposlal nič? No, ako sa naspäť dostajem? Ja mám backspace. Ako vypni ten čarok. Tak, poď preč, tak. Kde máš kúpeľňu, prosím ťa? Tak chceš len obliecť, nechceš tu mi tie ruky krvavé? A ako povieš? Takže, zoberieme si. Áno, to som chcel urobiť, ale máš len jedny dvere a bojím sa, že to je do chodby. No dobré, tak dajme tomu, že nie. Á, ty máš takýto epický veľký byt, počúvaj. Zvoní mi telefón. Možno by bola frajka. Mám takú frajku. Haló? Haló?
Lukasi, ja ťa slyším. Chcel som ti zavolať. Jestli sa nechceš se mnou podívať na hrob otca a matky a budú úprimní, myslím, že by ti to mohol byť dobrý dôvod, jak sa s tebou opäť dostať do kontaktu. Musím ťa vidieť, Markusi. Mám obrovský problém. O čom to mluvíš? Co sa ti stalo? Po telefónu ti to nemôžu žiť. Je to vážne, Markusi. Budú ťa čekať Marku za pol hodky. OK. Takže ruky si umyjeme, kde? Tu asi bude kúpeľňa. Ráda. Očka nezvieš, si zle. No tak pozri sa teda na seba. Ty musíme vlastne niečo robiť. Pustíme si vodičku. Ako mu si hlavu, pekne, dobre. Ale ruky si neumiel titulk. Čo to tu máme? Tak. Napríklad môžeš toto použiť, presne. Objažeme si ručičky, tak. Vyzerám ako psychopat, reálny výzor. Tu piči. Ďal chlape, nestraž ma, hej. My ťa prídem ešte zabiť, dade. Raz. Normálne... Veď, aký stres vypadol. Neviem sa, čo sprchovať, dalo by sa? No nie. Mám vyprať tie veci? Vyprať veci? Nedá sa to vyprať tie krvavé veci? Otvoríme si pračku. Čo je v pračke? Ten chlap není v pračke. Dobre. Vyštíme sa. To poráne padne. Plachneme. To mi dalo plus, že som sa vyšťal. Takomu mi to nedalo plus, že? No tak si umieme znovu ruky. My sme čistotní ľudia, proste. Nie, vrbová hlavu si nechytaj znova. Dobre, tu si čistý. Tak. Dobre. Ideme si robiť dačo na jesť? Nie, oblečeme sa. Ideme sa obliec, tak nás to nezbada. No len... Čo som aj maliar? Tam je nejaký obraz, nejaké knižky. Tak. Tam som oblečený. To mám to, čo som mal včera, nie? Ach, chlape, čo to máš oblečený, strašne. Tu už sa nedá nič asi robiť. Moja hlava! Dobre, som grudý, bro! New York police, please open the door. Priprav sa. Už znam, priprav. Útržky v nehlave, musel som stratiť pamäť. Čo? Ty som stala tu na zemi, tak to ako klope? Nie, nejdem otvoriť. Vyskočím okno. Dobre, poď hed. Nie zatvoriť, otvor ho a vyskoč z okna. No, tak možno, že mi to bolo na halucinácii. Nik mi nezvoní, žiadna policia. Vyskočíme tam tým oknám. My na gitare naozaj nejdeme hrať. Tak, havraník. Pani. No, mohol som mať ďalšieho domáceho miláčika. Teraz mi uletel. Havra. Čo tam je stena? Čo tam je na zemi? Bonus! Ja by si zahral na gitare, no načo. After what happened last night, I'm not really in the mood to play. Nemáš na to náladu, to je škoda. To je škoda. Mám si začať viac cvičovať. Čo tu máme? Hity. Čo si môžem vybrať také písničky? Môj vypni to oči. Môžeš to vypnúť? Nevieš čo. Je voľný kobek? Dobre, čo to je?
Čo to je? Spomenul som si, ako som ho zabil, neskutočne som ho prebodol. Normálne, že ma hlava z toho rozbolela. The clothes that I was wearing last night, they're covered in blood. I better not leave them there. To by sa nemalo váleť, dáme to do pračky. New York police, please open the door. They know, they've come to arrest me. Je to do pračky chytá. Police, open up. Just a minute, I'm coming. I can't let them find any evidence linking me to last night. I've got a couple seconds to hide everything before I get the door. Čo by ešte mohli dať? This is the New York police. I must insist that you open this door immediately. Čo to za kľúč? Neviem, hádam som všetko schoval. Tu tam je na zemi. Ja je to mám kľúč odbytu. Ja omlouvám sa, že ste mne už tak dlho čakali, kde som najstaršie. Ste Lucas Kane? Jo. Pán Kane, vaši susedi slyšeli z tohoto bytu krik. Je tu nejaký problém? Oh, no, to som byl ja. Požezal som sa rozbitou skleničkou. Trošku som blbnul, našťastie to nebylo moc hrozné. Mohu sa podívať do vašeho bytu? Jo. Listen, I promise you everything's fine. Do you mind if I just go ahead and look around anyway? Zona, ja ho nereagovala, myškana. Whatever, go ahead. Poďte, kľudne, pohodička. Krvoblčenie, práčka inak. Je v práčke. Co sa vám stalo za zápiestím, pane? Říkal som, že to byla blbá nehoda s rozbitým sklem. Smatá kramo, vy ste to udelal sám, že? Ale byť vám ich do pračky sa nepozerám. Dobre. Sheet. He's gonna see the bloody sheet. Priprav sa. Na nič som sa nepripravil. Hey, what's this? Stay where you are and put your hands in the air, sir. Kurva, zaklíma. A takhle končí môj príbeh. Som sa jej zavolali príbeh. No ja neviem, čo mám vtedy tlačiť, keď to tam vypíše. Vás to, da? Nie, zase nedvíha tú handru. No, prosím ma zatknúť, ja viem, ale počkaj. Tak počkaj, ja viem, ako to bude. Police, open up! Just a minute, I'm coming! I can't let them find any evidence linking me to last night. Chytro. I've got a couple seconds to hide everything before I get the door. Nech ho bež, chlape. Pôjdeš na 20 rokov na vedenia. Okay. This is the New York police. I must insist that you open this door immediately. Poslať postel, tak. No, teraz to vypadá za mňa. Už je to asi všetko, nie? No nič mi bude spojovať s tou nocou. If you do not open the door right now, I will be forced to knock it down. Jasné, už letím, kamo. Vieme sa? Toto tam búcha? Aha, to je tento týpek, dobre. No tak otvor tie dvere, nie? No. Už otváram, netrieskaj mi na tie dvere. Koľko ma stáli? Ja obľúvam sa, že ste musel tak dlho čekať, ja... Are you Lucas Kane? Ste Lucas Kane? Yes. Jo. Mr. Kane, the neighbors are yelling from your apartment. Vyšeli z toho bytu krik. Je to nejaký problém? Áno, áno, to som byl ja. Požiadal som sa rozbitou skleničku. Trošku som blbnul. Našťastie to nebylo moc hrozné. Je to pohoda. Mohol bych sa aj podívať do vašho bytu. Whatever. Klidne, v pohode, pohodička. What happened to your wrist, sir? I told you that blbá nehoda s rozbitým broken glass. Holy cow. Svatá krávo, by ste si to udelal sám, že?
Nie, čisto tu je. On do pračky sa nehľad. Dúfam, že už nikde nemám stopy. Lebo ma to vytočí. No, paráda. Thank you for your cooperation. Sorry to. Ďakujem vám za spoluprácu, pane. Promiňte, že som teda. Víte, ako to chodí, musel som nakopnúť. Musíte byť opatrný. Rozumiem. Long, Mr. Kane. Naspadanou. To bolo ufus. Už som videl tých 25 rokov a nič. OK. Čo teraz? My už môžeme vlastne hľadať, nie? Asi... Pozrieme sa na noviny, či nie som na titulnej stránke. Masakr v restaurácii na East Endu. Mimožiadne hrozná vražda sa stala včera. Večer na toalete v jednej restaurácii. Vrah je muž, 30-tník, stredné výšky a znedivé vlasy. Policista tohoto muže hľadajú. A do niekoľka dňov by mal mať približný nákres jeho vzhľadu. Približný, aha, aha. Dobre, no. Tak to je v prdeli potom. Musím zabiť do servy. Tak. Hádam by som mohol odísť. Nechcem za ňou hrať, nechcem za policajtka. Park? 27. januára 904 minúty sa pýtal. Keď sa s Markusom byli deti, držal na mňa ochrannú ruku. Když rodice zemrženi, dá sa žiť, že sme sa rozešli, vy sa dal na dráhu kneze. Ale je stále jediná osoba, ktorá opravdu vieží. Kto mi môže uvieží a že som neudelal nic z toho všeho. No, tak ako verí na satanizmu, čo? No, dobre, takže vlastne... Tuto môžeme skončiť, inak to nie sú dlhé let's playe. Ďakujem vám, ak ste dopozerali túto part až dotadiaľ to, tak určite veľký like, budem strašne šťastný. A úplne som rád, že ak sa vám to páči, ak v tomto mám určite pokračovať, robiť viac let's playov, viac oných, tak všetko. Komentujte to, či to je dobré, určite si to zahrajte. Skvelá hra. Dobre, majte sa. Učite sa s vami mňa.